dvomi hodinami sa tu objavila taká skupina s názvom Entita a ona bude pokračovať, jak sa hovorí, to najlepšie nakoniec. Páni, ak máte mi čo povedať, tak poďte tu sa mnou, ja ako nové talenty úplne privítam. Poď, poď! Aha, svetlo. Teraz si žiadny reflektorov. A zase by som im zatlieskala, ale mohli by sa cítiť moc svetlo. Bude to hlúpe, keď sa vás budeme snažiť trocha prevychovať. Ja som tu videla babenky v krátkych sukňách, to žerete, nie? To môže byť. Potom som tu videla nejakú teplakovú mafiu, to tiež, to patrí sem. Takisto nejaké chlpaté trikovice a bundy, chalani tu tancovali, sice je to asi 40 stupňov, dokonca ja už som sa musela vyzliecť. A potom som tu videla okrem tých minisukní nejaké odhalené ramena, samozrejme poháre v ruke. Ináč, kto nemá čo piť, nech sa páči tam na tú stranu, tam sú takí milí ľudia, čo vám nalejú. A teraz sú zase pripravené naše baby, ktoré vám odstrancujú ďalší tanec, zase niečím špeciálnym. Znova, žiadne MTV, ale ide o step. Neviem, či to niekomu z vás niečo hovorí, ale ide o také strašne zaujímavé pliešky na spodu. A ono to tak klepká. A vlastne v tom je to umenie. Že ja poprosím baby, aby si nastúpili. Oni zase majú také špeciálne úbory podľa smerníc Európskej únie. Chalani, spravte im priestor, žiadne obchytkávanie. Pustiť, pustiť, páni, koridor. Ale no ozaj, čo je to za gentlemanov? No, možno to už niektorí počujete. Babi, otočte sa a dvihnite, dvihnite nohy, aby videli, že naozaj máte tie pliešky na to pánkach. Sú tak? Tak, výborné.
slovo entita tu padlo viackrát, teda my sme strašne potešené, ja mám dokonca aj túto razitko na ruke a ja som, áno, aha, detail, ja som z toho úplne natešená, lebo ja keď sa ráno zobudím, ja budem vedieť, kde som bola a úplne, úplne budem mať z toho radosť. Ja úplne vidím, že sa tešíte aj vy, niektorí menej, niektorí viacej. Ináč, môžeme spraviť také malé interview? Dovolíte mi to? Ja tuto vidím dvoch pánov, ktorí majú také super klobúky a mne sa to strašne páči, lebo to je proste ako... Ako vidím, že vy ste tak rozdelení, jedna polovica, druhá polovica a chalani majú klobúky, môžem spraviť interview? Ale oni sa hambia. Pozrite sa na to. Čo je toto za štýl, keď človek chce vyzvihnúť entitu a ide klobúk dole? Ja to nepochopím. Tá teda, ale ty si vlastníkom tohto klobúka? Ty si ho požičal. Dobre, ja sa spýtam. Prečo nosíš tento klobúk? To je hlavné, lebo sa to človeku páči. Tiež robíme to, čo sa nám páči. A ty prečo nosíš klobúk? Kvôli tebe. Snaží sa tu niekto zo mňa spraviť srandu. Dobre, poviem otvorene, ja som asi dojadná. On sa schováva a robí si srandu. Ja si svoj hlas cením. Takže jedna z najlepších odpovedí tohto večera, ja sa budem pýtať ešte viackrát, znova. Si k nemu citovo priviazaný? Čo ťa k tomuto činu viedlo? Zase ja. Babi, mám byť v rozpakoch? Dobre, som v rozpakoch. Teraz na tvojho kolegu podobnú klobu. Za koľko by si mi tento klobu predal? Môžem si ho vziať? Na chvíľku. To bude rekvizita dnešného večera. Ja myslivec. Ďakujem. Ďakujem. Veľmi si to cením. Áno, ďakujem. Ty nemáš za čo, ale ja ďakujem. Nevadí. Dobre, ja myslím, že prišla som ku klobúku. Neviem, k čomu prídem v ďalšom čísle. Chalani. Mňa, vyberte si mňa, ja vás naučím skandovať. Chcete? Ja poviem pome, vy poviete pome. Je to ťažké? Dobre. Pome! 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 Kam idete? Dobre, neujalo sa to, ale mohli by ste im prosím zatlieskať, oni sa snažili, prosím, zatlieskajte. Počula som tu nejaký... Ano? Môžete poprosiť ten klobúk, majiteľ zobrania. Ja chcem spoznať majiteľa. Tak poď sem, prečo sa ľudia bránia popularite? Poď sem. Poď majiteľ tohto klobúka, ja mu ho rada odovzdám. Poď. Ahoj. Čau. Ako sa voláš? Aha. To je super, to je tvoj klobúk? Áno. A chcel by si ho naspäť? Ja chcem zobrať naspäť, keď chcem. Aha. A nemôžem spraviť takú úlohu, že bude to za odmenu? Dobre! Ja neviem napríklad, že zaspievaš. Dobre, ja zaspievam. Pozor, máme tu jedného človeka, ktorý je aktívny vo všetkých kategóriách. Tanec, básničky, spev. Takže poprosím, zaspievaš? A čo? Podľa toho čo? No to je, no je na tebe. No tak, áno, počkaj. Zaspievam, ale poď s nami na chatu. Ale, ale... Babi, ideme na chatu? Ideme na chatu?
Takže poprosím nejaké, ja neviem, to nebude ani duo, ani trio. Skúsim ho čo zaspievať, chalani. Adi. Chvíľu, chalani sa potrebujú zohrať. Chvíľočku. Páči sa? Ďakujem. Áno, a na chatu pôjdeme. Neviem kam, neviem kedy, ale pôjdeme. Čachtice? Ja som ešte stále v rozpake. Dobre, takže chalani, ďakujem veľmi pekne za túto kultúrnu vložku. A teraz budú pokračovať naše baby. Znova, tak výborne. Znova trochu zrýchlime a ja poprosím... Poprosím naše baby, aby sa pripravili. Veľa šťastia! Nech sa páči, baby. Nehámime sa.